Dobrý deň, vítajte na Strednej odbornej škole elektrotechnickej na Sibírskej 1 v Trnave. Naša škola ponúka 5 študijných odborov, pričom nosné sú mechanik elektrotechnik a technik energetických zariadení budov. Tieto odbory sú dôležité na prácu s obnoviteľnými zdrojmi, inteligentnými sieťami, automatizáciou, programovaním, kybernetickú bezpečnosť a mnoho ďalších. Naša škola je taktiež líder ako centrum excelentnosti odborného vzdelávania a prípravy v oblasti energetiky. To znamená, že naša škola je špičková vzdelávacia inštitúcia, ktorá má odbornú špecializáciu, silnú spoluprácu s firmami, využíva inovácie a nové technológie, nadväzuje medzinárodné spolupráce a podporuje celoživotné vzdelávanie. A keďže naša škola sa systematicky zameriava na vzdelávanie v oblasti energetiky, elektrotechniky a obnoviteľných zdrojov, neustále nadväzuje spoluprácu so zamestnávateľmi ako napríklad ZSE alebo Slovenskej elektrárne. Cieľom tohto centra excelentnosti na našej škole je pripraviť odborníkov v energetike s digitálnymi, environmentálnymi a praktickými kompetenciami, posilniť partnerstvá, modernizovať vybavenie a stať sa inšpiráciou pre odborné školstvo na Slovensku. Veľmi pekne vám ďakujeme za pozornosť a prajeme príjemný zvyšok dňa.